Písal sa rok 1929. Baťova škola práce už vtedy praskala vo švíkoch pod náporom záujemcov. Tomáš Baťa si však uvedomil, že k jeho cieľavedomým mladým mužom chýbajú rovnako vzdelané a rozhladené mladé ženy. A tak sa brány tejto legendárnej školy otvorili aj pre ne. Na internáty vtedy prichádzali nesmelé, často dedinské dievčatá, niektoré ešte v kroji. O 3 roky neskôr však brány školy opúšťali sebavedomé, vzdelané a moderne zmýšľajúce ženy. Nebola to len škola, bola to skutočná univerzita života. Dievčatá, rovnako ako ich mužskí spolupracovníci, pracovali v továrni ako bežní zamestnanci. Táto skúsenosť mala hlbší význam. Keď sa neskôr Baťovská žena vydala a založila si rodinu, presne vedela, čo obnáša tvrdá práca v továrni a dokázala byť svojmu mužovi skutočnou oporou. Život v škole mal jasné pravidlá. Od mája do septembra začínal deň rozcvičkou pred internátom. Kým boli dievčatá v práci, vychovávateľky prísne bodovali poriadok na izbách. Všetko sa muselo lesknúť. Ešte pred odchodom do zmeny prešli mladé dámy kontrolným okom. Boli vlasy pekne upravené, bolo oblečenie čisté a ožehlené, pôsobila mladá žena upravene. Elegancia u Baťovcov totiž nebola rozmarom, ale vizitkou sebaúcty a disciplíny. Baťovská žena by nikdy neodišla z domu neupravená. Svoju uniformu nosili študentky s nesmiernou hrdosťou. Bola to značka prestíže. Čo myslíte? Boli mladé ženy z prísnej Baťovej školy práce pripravené na život lepšie než dnešné dievčatá? Budeme radi, ak nám do komentárov napíšete svoj názor.